Príjemný deň, volám sa Jakub Sedlák a pracujem ako primár na neurologickom oddelení v nemocnici Skalica. Dneska som bol pozvaný, aby som predniesol niečo málo o kognitívnom stave a o poklese kognitívneho stavu počas života. Táto téma je veľmi dôležitá hlavne v súčasnosti, kedy sa na nás chystá taká pandémia staroby a s tým súvisiaceho aj dementného syndrómu, ktorý budeme riešiť čoraz viacej v ambulancii či už všeobecného lekára alebo lekára špecialistu. Preto je nesmierne dôležité, aby sme dobre spolupracovali, vychádzali a mali na mysli to, že ten pacient je prvý, ktorý potrebuje našu pomoc. Ideálne, ak tá spolupráca je na obidvoch stranách, aby sa pacient dostal čo najskôr k liečbe a ten záchyt, ktorý je potrebný, aby bol zrealizovaný čo najskôr. Toto podujatie je jedno z mála na Slovensku, ktoré spája veľké stretnutia všeobecných lekárov so špecialistami a otvára priestor na dôležité otázky, ktoré zlepšujú spoluprácu medzi jednotlivými ambulanciami, špecialistov a všeobecných lekárov. Takéto podujatia by mali byť častejšie, lebo tá spolupráca je kľúčová v manažmente zdravotného stavu pacienta.